Ahojte priatelia, Subnautica je späť, no a náš boj o prežitie pokračuje. Ideme ďalej. Sunbeam konečne prichádza, konečne idú pre nás, alebo nie, je to nejak inak. Objavíme mimozemskú technológiu, ktorá nás drží na tejto planete v izolácii a nepustí nás preč. No a čaká nás teda prvý pokus o útek. Bez ďalších okolkov, poďme na to. No, priatelia, ja som tu porobil teda zo pár drobných zmien, nebolo to nič veľké, ale ideme sa na to spolu pozrieť. Trošičku som rozšíril ubikácie, nech je to zaujímavejšie a potiahol som ich aj do tejto strany. V podstate je to presne to isté, čo vedľa, takže tak. Tuto budeme mať viacúčelovú miestnosť, respektíve takú tú obrovitánsku miestnosť, jak sa to volá, sakra, veľká miestnosť, ok. Tak to som čakal trošku inak, ale pohoda. A budeme ju tam mať, pretože tam budú spoločenské priestory potom pre pasažierov prípadných, ktorí by sa tu raz v budúcnosti ukázali. No a tuto som urobil zo pár zmien. Ja som to trošičku zväčšil, potiaľ som to aj dole, aj hore. A bol som aj nachytať nejaké tie rybky. Tie, ktoré sme teda nachytali naposledy, to sú títo okúni, tak tí sa nám tu už rozmnožujú, hodil som sem aj nejaké dve chaluhy, nech tu máme aj farbu a bol som na litium, priatelia, a našiel som tam vajíčko tohoto červa, takže máme aj svojho prvého červa. Poďme pozbierať nejaké tie okúny odtiaľto a výborne, myslím si, že super. Ideme to rovno hodiť dole do bioreaktoru, a aspoň uvidíte, ako veľmi, pozrite sa, mám ich tam už 2, 4, 6, 8, 9, tuším, ak dobre rátam, takže 9x9, no je tam pomerne dosť energie, a teda respektíve 9x630, takže okolo necelých 6000 energie, čo je absolútne super, pretože full base camp potrebuje len 725. Priatelia, ja si myslím, že by sme sa mohli vydať na cestu, ja to idem spápať a zajsť a zapiť teda. Parádička, takže tak, no a čo zoberieme so sebou? Zoberieme nejaký titán pre istotu, bolo by fajn, keby sme vedeli zobrať aj nejaký kremík, ale ten momentálne máme úplne vybrakovaný, takže tak, titán asi tým pádom nebude treba tiež, ale tak ho tým pádom odhodíme. A nejaké 4 si necháme, no a máme to zajeté, zapité, takže môžeme ísť. Takže potrebujeme sa vydať týmto smerom a rozmýšľal som, že by sme mohli najprv skočiť sem 1600 metrov, 1400 metrov, ale neviem, ako dlho to bude trvať táto cesta tam, ale myslím si, že by to malo byť úplne v pohode a pôjdeme aj okolo tej našej pripravenej bejsky, takže máme čo sledovať po ceste. No a blížime sa k modulu 12. Zažneme si aj lampičku, ak nám to teda niečo pomôže. A ideme opäť do tohto biomu dole, kde sme boli vlastne aj pre tú chovnú nádrž. A fúha, tuto je to pomerne plné týchto elektrických hovád. Takže skúsime to takto, vystúpime a vypadneme, ideme my. Iba super, takže tu je modul 12, poďme sa pozrieť dnu, ak nám to teda dovolí. A poďme pozrieť, čo tu je. No, tak, nejaký dôstojník Danbiči, jak sa volá, pozor, sa priznal, že vlastne není ani doktorom, že toto bolo nejaké divné proste na tej Aurore, takže tak. No a v podstate len sa tu dostaral z toho, že tu bol sám a tým pádom tu proste umrel. Nič viac, nič menej. Toto čo je? Sebrať vejce, ok, daj. Aké si veľké? Pomerne dosť. Otázka, čo to bude za vajce, ale to nevadí, vyskúšame ho určite. Aká zaujímavá rybka tu je. No a za 7 minút teda budeme svedkami pristátia Sunbeamu, takže rozmýšľam, či ešte neísť domov, pretože som si tam zabudol pravdepodobne tú moju weapon. Ale viete čo, ani nie, ideme zatiaľ sem.
Otvor dvere, ty vole, čo sa tu deje? Toto tu všetko máme naskenované. A tu sme došli odtiaľto, ne? Hej, toto čo tu je? Toto není niečo na naskenovanie? Není, škoda. Škoda. Nič, ideme ďalej, ideme tu dole, pozrieme sa čo je tu. Tu zjavne nič. Prerežeme sa na druhú stranu. Tak, máme to. A ako môžete vidieť, priatelia, tak z predchádzajúcej časti máme brutálne veľa kyslíka. Spravili sme si väčšiu kyslíkovú nádrž. Je to tak, takže sa z toho mega teším. Tuto máme nejaké tie papanice, tu máme čo? Vylepšenie sonaru z Kyklopa a trénovanie terénu, teda skenovanie terénu Kyklopa, super, výborne. Zoberieme PDAčko. No, bola to nejaká databanka s informáciami o tom, jak tu každý má na niečo právo a tak ďalej a tak ďalej. To predpokladám, že to bola nejaká predchádzajúca dohoda s tými, čo vysielali teda posadku Degasy do tohto smeru. OK, není tu nejaké vylepšenie, není. Ideme trošku do lode, ideme si do Ananása sadkať a nadýchať sa. A ešte tam nabehnem raz, pretože bola tam ešte možnosť ísť dole. Tuto. Takže poďme to mrknúť, čo sa nachádza tu. Možno sú tu nejaké hidden treasures. Alebo čo, uvidíme, OK, toto je pekne komplikovaná cesta. A dúfam, že nájdem cestu späť. Dá sa to ísť von, OK. A reálne tu ide čo? Stázová puška, no tu máme, akože tu nejak veľmi nepotrebujeme reálne. A inak tu není nič, takže tým pádom môžeme ísť odtiaľto asi von, ak nás tá hra pustí, tady to nepustí, fajn. Takže ideme naspäť. Kade som došiel, ty vole? Aha, tady to. Tady to, yes. No, sme naspäť. Poďme odtiaľto do Rici, jak sa hovorí. Počkaj, kade to, ty vole? Yes, tady to. Dobre, paráda, ideme do Ananása. Škoda, že máme akurát už noc, ty vole. Dúfam, že príde ráno. Aby sme naozaj videli, čo sa s nami bude diať. A vidíme sa teda na mieste stretnutia. No priatelia, blížime sa teda k miestu stretnutia pre Sunbeam a sakra, si to budem musieť trošku ešte obísť. No tak toto je viditeľne niečo, čo je tu mimozemské, priatelia. Wow, OK. No tak to díky moc za info teda. Fajn, tak blížime sa z tejto strany. OK, tak toto je masívne teda, masívne, priatelia. Uvidíme, čo to je, ale vyzerá to teda na mimozemskú civilizáciu samozrejme. A ideme sa mrknúť na pevninu, za 2 minútky by sme tu mali mať odvoz. Zatiaľ opravme ešte nášho Simota, respektíve Ananása. A poďme na pevninu, začína nám svítať, to sa veľmi teším. A máme sa teda stretnúť, kde? Tu? Tu sa máme stretnúť, pozrite sa na to, priatelia. Tak toto je ťažký extrémik. Tam je nejaká bariéra, tu by sme možno mohli vedieť prekusnúť nejakým spôsobom. Máme u seba tú fialovú doštičku, takže tá by tam teoreticky mohla ísť. A inak som ju bral zbytočne, ale pre istotu som ju zobral. Dobre, toto ešte odlož a poďme nájsť, napiť, nech sme na cestu v pohode. A ideme sa teda pozrieť, jak budú pristávať. Pozrite na tú nádheru, priatelia, to je čistá paradička. A niečo sa začína diať. Tak toto sa rozkladá, pozrite na to. Pekne. Tak to je obranný systém planéty, OK. Sunbeam by mal za chvíľu pristávať. Vy ma vidíte, ja vás zatiaľ nie. No zvládol som to proste, no. Kde ste? Aha, tam sú hore. Čo ma tu koslo do riti, teraz ma nechaj. OK, loď pristáva. Ale tu sa niečo deje, bacha priatelia, bacha. OK.
Tak, to je pekne. Tak tomu hovorím explózia, priatelia. Tak, je to. OK. Tak toľko k tomu, že nás zachránilo niečo a niekto. A vyzerá to tak, že to budeme musieť zvládnuť sami. OK, fajn. Tak, myslím si, že sme sa dostali kus v príbehu ďalej. No a poďme sa pozrieť na to, čo je tu. Fajn, poďme teda ďalej. A uvidíme, čo to tu je. No, je to tu mimozemské v každom prípade, to veľmi dobre vieme. A vidíme tu teda aj nejakú takúto konzolku. A je to tak, vedel som, že ju mám doniesť, paráda. Poďme sa na to pozrieť, čo tu je. Tak, OK, systém sa skladá. A my ideme ďalej. Paráda, tak sme tu zamknutí. Výborne, poďme zistiť, čo sa tu deje. Ovládaní silového pole. Nevídanou integritou, OK. Fajn. OK. Vyzerá to tu strašne zaujímavo a tuto sú nejaké informácie, predpokladám. Tu už som nič neminul? Asi nie. Tuto sa možno niečo dozvieme. Dátový terminál. Pokus o preklad jazyka, fajn. Mimozemský dátový terminál, idem to naštudovať. OK, boli to všeobecné informácie o tomto zariadení v podstate a vyzerá to tak, že tí, čo to postavili, tak tí majú nejakú schopnosť vnímať vlastne, ako keby čítať ten počítačový jazyk a nejak mimo zmyslovo. Toto je nejaká zaujímavá jontová krychlička, bereme ju, ale ešte sa pozrieme tuto, čo tu je, tam nevyzerá byť nič, fajn, ideme ďalej. Ideme ďalej a ideme sa pozrieť, čo je tu. Fajn, potrebujeme viacej toho zistiť, ale tieto krychličky odtiaľ to bereme, pretože tie sa nám zídu určite, keďže nám ich tu dávajú. Poďme si pozrieť, čo je tu ďalej. Zase pokus o preklad. Schéma planetárnej obrany, OK, idem to naštudovať zase. OK, díky za info. Takže, toto je v podstate planetárna obrana a vlastne tu iba popísané tam bolo, že funguje teda tak, že dole je operačné stredisko a tuto hore je teda tá inžinierská časť a vieme tu ísť dole týmto výťahom a poďme zistiť, čo tam majú pre nás pripravené. Hop, šup, poďme dole. Toto je parádička. Tak, pristávame a môžeme sa pozrieť, čo sa tu nachádza. Ovládanie silového pola, to ešte nemáme, OK. Tu je nejaká vodná nádrž, tady to sa teda pravdepodobne budeme vedieť dostať aj so Seamotom, takže super, no a poďme to mrknúť ďalej. OK, takže tak, nie je to niečo na skenovanie, som si myslel, že to bude, ale zatiaľ nič. OK, čo je v tejto fáze? Á, toto je nejaká brána, OK. A jak tú bránu nahodíme? Asi nijak zatiaľ pravdepodobne. Fajn, nevadí, ideme ďalej mrknúť. Ale toto dupoce, čo? Ďalšia krychlička, bereme. Á, doštička, super. Tak tu máme jednu. Bereme ju. Tá sa určite zase zíde na niečo. A poďme ešte vyššie. No a máme tu veci na skénovanie. Mimozemské zariadenie. Tak ako môžete vidieť, toto je zariadenie súdneho dňa. Skeny naznačujú, že toto zariadenie obsahuje dostatočný potenciál energie k zničeniu celej planéty spolu s väčšinou slnečnej sústavy. Našťastie je nefunkčný. No tak to teda akože fajn. To čo tu máte, Ježiši Kriste? Dúfam, že to tu iba strážite a my sa potrebujeme dostať ďalej. Fajn, daj to tam. Skener odlož zatiaľ, ideme ďalej. Výborne, tak tu sme sa dostali asi k hlavnému zdroju, k hlavnému počítaču, poďme na to. Interakcia. Dávaj. OK. Ty vole. Drp to tam do nás, fajn.
OK. Prekladáme. Infikovaní jednotlivci nemôžu deaktivovať systém, táto planéta je v karanténe. OK. Výborne, tak teda dostali sme sa o dosť ďalej, priatelia, a konečne vieme, čo sa tu deje. Sme v karanténe a preto vlastne nás tu zostreľujú. Asi to bude niečo veľmi smrteľné, ale ešte nemáme toho viacej ako v informáciách. Idem to prečítať. No, tak tuto môžeme vidieť teda, že jedná sa o polohu výskumného zariadenia vlastne choroby. Zjavne sa volá tá choroba Khara a dole v hĺbke 800 metrov je zariadenie pre výskum chorôb a tepelná elektrárenie v 1200 metroch. Fajn, svätyne sú poškodené. Dobre, tak my to tam budeme musieť ponachádzať pravdepodobne a budeme teda sa musieť dostať do oveľa väčších hĺbok, čo znamená, že onedlho budeme musieť aj cestovať trošičku ďalej od domu, a pretože budeme potrebovať aj také veci ako rubín a tak ďalej, aby sme mohli vlastne rozširovať jednotlivé naše stroje, ako je C-mod, hej, že by mohli ísť hlbšie a podobne. Prawn budeme takisto potrebovať onedlho. A onedlho budeme musieť nájsť aj komplet všetky fragmenty Kyklopa, pretože budeme ho musieť postaviť. Keďže pôjdeme do oveľa väčších hĺbok, ako je C-mod schopný ísť, tak pôjdeme Kyklop versus Prawn. Ale to by som predbiehal ešte, takže zatiaľ toľko k tomu. No, ja tu tak ešte behám a vidím, že som toto tu prehliadol. Daj, mimozemská puška. OK, je to nejaká mimozemská púška, ktorá je podobná veľmi tej humanoidnej, takže zjavne sa domnievali, že ju treba chrániť, nedá sa odtiaľ vytiahnuť von. Výborne, my tuto teda asi sme skončili pravdepodobne zatiaľ a budeme teda musieť pokračovať podľa mňa tým štýlom, že pôjdeme na tú základnú Degasi do tých väčších hĺbok. Ovládania silového pole, ale tuto není treba nič. OK, ideme hore. Šup. Paradička, tak toto je perfektný výťah, to sa mi páči naozaj, dúfam, že to budeme schopní niekedy v budúcnosti napríklad v dvojke využívať, aj keď som si všimol, že naozaj v tom base buildingu je teda obrovitánsky posun v tej dvojke, čo zatiaľ dávajú von info. A plus je tam aj teda to, že tam budete môcť cestovať hore dole do hĺbok takým zaujímavým liftom, takým zaujímavým výťahom, takže na to som tiež veľmi zvedavý. Ja tu ešte chodím jak taký prd gaťah, motám sa tu a zistujem, že či náhodou sa tu nedá ešte niečo niekde stlačiť, otvoriť a podobne, ale vyzerá to tak, že ani veľmi nie. Škoda tej brány, že dole som ju nevedel otvoriť, to mi prišlo trošičku také zvláštne, ale OK, nevadí. Možno z nejakej inej strany, ale už keď sme tu, ideme pochodiť aj po ostrove, priatelia, pretože máme deň a myslím si osobne, že toto je ten druhý ostrov, takže na tomto sme neboli, ideme ho proste omrknúť a pozbierať keď tak materiály, pozrieme aj koľko máme miesta dosť, poďme na to. Tak to čo som našiel, to je Kyklop strojovňa, dúfam, že ťa ešte nemám. Jedna z troch, OK, že by si tu bol aj viac týchto fragmentov, keď tu bol tento jeden. Že by som to omrkol iba v rýchlosti. Tam je to zariadenie, tady to sme došli, OK, nič, poďme odtiaľto preč. Iné som chcel ísť ostrov pozerať, ale super. Tu sa dostávame teda do zjavných útrop prerasteného tohto operačného strediska. A som zvedavý, čo tu ešte objavíme. Akože, nemyslím si, že nejak veľa, ale mohli by tu byť aspoň nejaké zaujímavé drahé kovy. Napríklad litium, fantázia, to je presne to, čo som chcel. Máme tu aj nejaké zlato, diamanty, čistá paráda, priatelia, tak toto je zlatá baňa, yes. Máme tu aj tieto debilné pavúky, ktoré nás tu killujú. Yes, takže toto, priatelia, je brána. Ak sa nemýlim, na opačný ostrov, poďme to odskúšať. Zober nás tam.
Tak, myslím si, že sme teleportovaní, čistá paráda. Oha, ok, tak tu sa nejako zmenili svetelné podmienky a vyzerá to tak, že hej, pozrite sa, sme na opačnej strane, Ananás je od nás 2,4 km. Výborne, ideme odtiaľto do prdele. Oh, hell yeah, a sme späť, výborne, takže máme aj prvý teleport, teším sa. Poďme to tu ešte omrknúť, že kde sú tu nejaké zdroje, daj litium. Toho budeme veľa potrebovať, takže poďme to tu vyzbierať už keď sme tu. Nebudeme sa predsa hanbiť. Fajn priatelia, myslím si, že máme plno a ja to vidím tak, že ideme pekne krásne do nášho Simotu. Jau. A kde je Simot? Tam je od nás 300 metrov, no nejako by sme sa tam mohli vedieť dostať, výborne, tu vieme ísť von. Ježišmaria, tu je materiálu, ale nejdeme to teraz nejakým spôsobom hrotiť, pretože mám plné vačky. Fajn, poď do vody. A poďme do Ananása. A keby sme to náhodou niečo po ceste našli, typu niečo od Cyclopsa, tak to bereme. Áno, presne toto som ja myslel, wow, strojovňa. Máme 2 z 3. Juj, keby to dalo tretie. Yes, tak toto som vôbec nečakal. Uranium, potrebujeme ho. Čo tu odtiaľto vyhodíme? Vyhoď preč 2 titány a daj radšej to uranium. Ak by to bolo ešte jedno, bolo by to super, lebo to je celkom taká zaujímavá komodita, musím povedať. Akože v budúcnosti ho budeme vedieť nájsť viac a nemáme sa prečo trápiť. Ale super, ok. Máme aj teda kus Kyklopa u seba, čo je tiež paradička. No a ja si osobne myslím, že čo? No, tuto niekde by sme mohli teoreticky bojku hodiť, ale však zase vieme, kde je ten ostrov. Oh yeah, tak díky moc, keď si ma takto krásne privítal a poďme domov. No a priatelia, vracame sa domov teda a myslím si, že pomerne zaujímavý diel teda. Takže prišli nás zachrániť, ale žiaľ sa to nepodarilo, pretože planéta je v karanténe a iba zdravý jedinec ju môže opustiť a to bude len vtedy, pokiaľ nájdeme teda liek na chorobu, ktorú máme aj my a ktorú má celá planéta. Takže tak. OK, čo nám povie toto? To bolo zaujímavé teda, fajn. Nič, poďme niečo vyriešiť, čo sa týka akože jedla a pitia, niečo toto plný inventár, aha, takže to takto nevyrieším teraz, fajn. OK, takže poďme odložiť zlato, poďme odložiť titán si necháme, zdroje, čistá paráda, nemestí sa mi to, OK. Dobre, to by sme mali. Poďme teda niečo vypiť, respektíve zjesť lomeno vypiť. Zober ich zo pár, prosím ťa. No to nám veľa vody nedalo teda, ale OK, to nevadí. Ideme sa pozrieť na to, čo robí naša energia, pretože vyzerá, že sa míňa, ale je to tu aktívne, čo je úplne super. Pozrite sa, koľko tam je tých rýb, ešte furt, paráda. No a tuto nám to už začína pekne prekvitať. Rovno tam poďme doložiť, však čo budeme, no nie. Pober všetko, čo vieš, okrem teda toho tu nechaj. Toho tu chceme mať. A samozrejme aj tých okovnov, ale tí sa tu krásne množia, tých máme plnú prdel. A ešte čo som vám neukázal, priatelia, to vám hneď ukážem, pardon, lebo sakra, na to som zabudol a pritom je to brutálne pekná vec. Poprehazuj tam všetko, nech to máme teda skoro plné. A pozrite sa, je teda možnosť ísť dole, toto tu celé bude presklené onedlho, keď na to nazbieram dostatok materiálov. A to vám vravím preto, lebo nazbieral som materiály na toto, pozrite sa. Takáto rozhľadňa, komplet, aj strop, všetko, presvíta tu aj slniečko, máme tu možnosť si sadkať, máme tu možnosť mať pekný výhľad v podstate na všetko, pozrite sa. Dole pod vami plávajú rybky, myslím si, že absolútna nádhera, či v noci, či v lete. Respektíve či v noci, či cez deň. Absolútna paráda za mňa. Poďme ďalej, poďme to omrknúť nižšie. No a tuto teda by som chcel, hodíme tam
konštruktor, aby sme si vedeli čo pozrieť. Oceloplastový ingot, na toto potrebujeme, ale to ešte nemáme, to znamená, že zatiaľ to tam odtiaľ vezmem, aby nám to tu nešpatilo a môžeme sa ísť pozrieť na to, čo ďalej. Priatelia, ja som práve zistil, že oceloplastový ingot si vieme veľmi ľahko spraviť, keďže máme mŕtelitia. Yes, daj to sem. Takže raz, 2, 3, 4, daj aj to 5. Tuto by sme mali mať aj tieto naše titanové ingoty. Poďme to rovno mrsknúť. Výborne, budeme mať 2. A tie by teda mali byť dostačujúce na to, aby sme mohli postaviť tú obrovskú miestnosť. Ja sa ale bojím, že keď ju teraz postavím, tak mi tu roztrhá bejsku na sračky, pretože nemám dostatok tej vnútornej sily. Ukáž, koľko to je tu. Máme 12,5. 11,5, to by mohlo stačiť. Ideme sa na to pozrieť, pretože tá miestnosť je absolútny strop, tak vám poviem. Čo sa týka priestoru, pozrite sa na to. Bám! Wow, OK. Ja si myslím, že dobre. Možno som to mohol posunúť ešte ďalej. Ukáž. Skúsime to mrsknúť o jedno ďalej. Takto. Dobre to dávam? Dobre to dávam. Teraz to je fajn. -4. Toto, priatelia, bude celé presklené. A aj strop tomu spravíme presklený v budúcnosti. A túto budú kancelárie a taká spoločenská miestnosť a podobné veci. Myslím si, že absolútna paradička. Sa to tu schováva krásne v priestore. Ja si myslím, že pecka. Ubikácie tiež sú, potrebujem ešte okná im pohádzať, aby to bolo kompletné, ale fakt som sa snažil vyhrať s týmto, pozrite sa na to zvonka. Ono, keď sa s tým vyhrám úplne, tak toto bude komplet celé presklené a to bude parádička. Takže dúfam, že sa vám to zatiaľ páči, povedzte kľudne svoj názor do komentu, budem naozaj veľmi rád. Prípadne dajte nejaké tipy a triky, ako to hrávate vy, že či robievate tie vodné nádrže tuto v tých veľkých viacočilových miestnostiach, pretože aj tam sa to dá, aj tam je to nádherné. A možno si spravíme v budúcnosti aj to, ale to je ešte otázka budúcnosti. Myslím si, že pomerne dosť vecí sme už porobili na našej baseke a teda fiči veľmi kvalitne. Ja neviem, či to nebudeme musieť hodiť inak aj druhý jadrový reaktor, lebo neviem, či tento, respektíve bioreaktor, lebo neviem, či tento bude dostačujúci, ale v budúcnosti nájdeme zase aj jadrový a tak ďalej, takže čistá paradička. Priatelia, ja si myslím, že sme toho stihli pomerne dosť, poďme to ešte obzrieť aj donútra, aby ste videli tú veľkú viacočelovú miestnosť. A čo sa týka teda príbehu, tak sme zistili, že nemôžeme opustiť planetu a musíme ostať tu v karanténe, pretože sme chorí na nejakú chorobu Khara. Celá planéta je to smrteľná choroba, musíme sa vyliečiť, pretože ak sa nevyliečíme, tak jednak tu zomreme a ak by sme sa aj vyliečili a nepustí nás preč tá umelá inteligencia odtiaľto, respektíve nejaký ten mimozemský počítač, alebo jak to nazvať, tak by mohol byť problém, takže budeme musieť tu urobiť určite veľa, ale to si necháme na budúce. Pravdepodobne sa budem ja snažiť nájsť offline rubíny, aby som mohol vytvoriť tú väčšiu hĺbku pre Seamod, takže tak, ale to si necháme na budúce, ako vravím, a poďme sa ešte pozrieť na tú veľkú viacočelovú miestnosť. Pozrite sa na ten priestor. Pám! Toto je úplná paradička. Ja toto zvyknem aj oddelovať, robiť tu rôzne ako keby mini miestnosti, dajú sa tu prechodové miestnosti porobiť, dá sa toto spraviť úplne zaujímavo, takže uvidíme, ako sa s tým budem hrať, ale to má ešte čas a ja sa idem vyspať, priatelia, do niektorej z týchto fajnových postielok, takže pohľadom na túto obrovskú prázdnu miestnosť, priatelia, sa s vami lúčim. Ja vám ďakujem krásne za sledovanie, ak sa vám videjko páčilo, určite mu hoďte like, nezabudnite mrknúť aj nejaké ďalšie moje videá, ako vidíte po pravej strane je tam nejaké top video, potom sú tam dole obidve futbalové kariéry, ktoré hrám, či už je to aktuálne Olympic Lyon alebo Middlesbrough, ktorú som hral predtým, no a po ľavej strane hore odber. Ja vám ďakujem krásne za sledovanie a podmorskému svetu zdar.